Čo máte teraz spoločné? Teda, čo vás teraz spája? Karavan. Karavan. Chceme si kúpiť taký menší karavaník. Menší? No. Tak jak hovoril si o väčšom. Tak väčší. No. Budeme s ním jazdievať k moru. A na hory. No, ale hlavne k moru. No, veď podľa ročného obdobia. No. Vybrali sme si takú českú firmu. A ten nemecký už nechceš? Dohodli sme sa, že nakoniec zoberieme ten český, nie? Kedy? Ešte si vyberáme. Ale budeme tam mať sprchu s masážnymi hlavicami. Tá je za príplatok. To aj grill. Ale ten potrebujeme. Masážne hlavice tiež. Tomáš, Diana. No. Dobre. Takže karavan. A to vám napadlo spoločne? Áno. No a s tým nápadom som prišla ja. Ty? A kto? Ale veď ja som ti o tom hovoril, nie? Prosím. Stretol som kamaráta, ktorý si to pochvaloval. To si nepamätám.